Slovenská televízia uvádza film Krása všedných dní. V hlavných úlohách v slovenskom znení Linda Zemánková, Martin Zatovič Čo na to povieš? a Dáša Rúfusová. Hovoril som ti to. Ukáž aj mne. No je čo? I keď veríme a dúfame v odpustenie, každý z nás musí čeliť faktu, že naše činy nie sú bez následkov. Môžeš si myslieť, že tvoja situácia je zlá, ale vybrala si to. Ak by tvoja matka žila, tiež by to chcela. Nech ti otec povedal čokoľvek, neber si to tak. Darček od Kentámňa. Otvor neskôr. Zmeškáš vlak. Ďakujem. Olivia! Podajte mi kufor. Som reverend Case. Dobrý deň. Vyzeráte presne ako vaša matka. Je mi veľmi ľúto, že nás opustila. Ďakujem. Vaše? Áno, zatiaľ. Viete, máme pred sebou dlhú cestu. Nechcete sa trochu ovlažiť? Áno, ďakujem, ospravedlňte ma. Pestuje sa tu najmä obilie a trochu cukrovej repy a zeleniny. Farmári nemajú nedostatok benzínu ani cukru. Majú všetko, čo potrebujú. To je fajn. Vy musíte byť Olivia. Áno, madam, dobrý deň. Pán Singleton je v salóne. Pán Ray Singleton, slečna Olivia Danová. Livy. Každý mi hovorí Livy. Rayova sestra čaká v kostole. Zatiaľ vás necháme o samote, aby ste sa mohli zoznámiť.
Raymond, prečo nenalejete Livy trochu limonády? Áno, madam. Budeme v kostole, pripravte sa. Ďakujem. Pán Singleton. Ray, prosím. Ray. Takže sa už konečne vidíme. Máte pochybnosti? Nie, madam. Chcete si to snáď rozmyslieť? Nie. Budete schopní milovať moje dieťa. Ale áno. Chcete sa ma na niečo spýtať? Nie. Ste taká jemná, nemôžem uveriť, že nejaký muž vám mohol niečo také spraviť. A vy, Raymond, beriete si Olíviu za svoju zákonitú manželku? Beriem. Prstene. Ja nemám prstene. Nie, nepotrebujeme ich. Dobre. Viazaný týmto posvetným zväzkom prisahajte, že po svojom novom živote budete nasledovať Krista. Dávať jeden druhému nádej v období smútku, silu v slabých chvíľach a vieru a porozumenie v čase zmätku alebo pochybností. Len taká láska naplňa náš pozemský život, zatiaľ čo dúfame v nekonečný život cez nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Prehlasujem vás za muža a ženu. Marta, Hank, podpíšte sa ako svedkovia. Gratulujem, Ray. Ďakujem. Ja som Marta, Rayová sestra. Rada vás poznávam. Toto je môj manžel Hank. Teší ma. Aj mňa teší. Gratulujem, Ray. Váhali sme, či zobrať aj deti, ale radšej vám necháme čas, aby ste sa usadili. Počkaj, Ray. Moment. Nech sa páči. Trochu jedla na večeru. Myslela som, že budeš unavená z toľkého cestovania. Ďakujem, je to od teba milé. A Ray, príďte s Olíviou čo najskôr na návštevu. Takže vitaj v našej rodine. Kto sú susedia? Tvoji susedia, kto sú? Moja sestra s Hankom žijú 8 míľ odtiaľto. Daj. Ďakujem. To bola matkina záhrada. Matkina. Aké nešťastné zvuky. To je len pes. Dal som ho do budy, aby neskákal.
Vítaj doma. Kuchyňa je tam. Dáš si Coca-Colu? Nie, ďakujem. Poď. Toto bola Martina izba. Budeš v izbe mojich rodičov, bude ti to vyhovovať? Tak ďalej. Chlapčanská izba. Máš brata? Mám, mal som. Daniela zabili v Pearl Harbor. Toto je kúpeľňa. Domové potrubie, teplá a studená voda. Je to nové. Kde je telefón? Telefónna búdka je vo Wilsone pred poštou. Zajtra pôjdem kúpiť, čo budeš potrebovať do kuchyne. Ale ja neviem variť. Mohla by som, ale ešte som to neskúšala. Ja variť viem. A moja sestra by ťa mohla učiť. Nie, nemalo by to byť ťažké. Môžem si požičať kuchárskú knihu z knižnice. Máte tú knižnicu? Áno, v Lachanté. Aha. To je asi hodina cesty. Áno, približne. Reverend hovoril, že si študovala. Študovala som archeológiu. Postgraduálne štúdium. Moja záverečná práca bola o vykopávkach Heinricha Schliemanna v Troji. To je Nemec. Áno. Nacista. Nie, žil v 19. storočí. Neseď. Pani Pratová z kostola mi skoro každý týždeň upečie koláč. Tento je, myslím, čokoládový. Áno. Odkrojím ti kúsok? Nie, ďakujem. Tak potom neskôr. Ray. Premýšľala som. Prečo si s tým súhlasil? Vieš, keď reverend prišiel za mnou a povedal mi o tvojej situácii, pomyslel som si, že to bude vôľa Božia. Vôľa Božia. Dáš si ešte niečo? Nie, ďakujem. Farmári chodia skoro do postele. Máš všetko? Áno, ďakujem.
Dobre. Dobrú noc. Dobrú noc. Dobré ráno. Dobré ráno. Spala som veľmi dlho. Bola si unavená. Ale... Franklin, nie. Poď sa. Poď sa k nohe. Neublížiť si. Dobrý pes. Dnes by som zašla do Lachanty. Obzrieť si mesto, oznámiť rodine, že som tu. Môžem si vziať auto? Vieš, repová krabica si robí, čo chce. Repová krabica? Používam ho na ťahanie repy. Aha. Bude lepšie, ak ťa odveziem. A určite máš asi niečo dôležitejšie. Pokojne, urobím to rád. A zoberiem aj preukaz do knižnice na tie kuchárske knihy. To sú paradajky. Zemiaky. Niektoré polia sú prázdne. Isté. Prečo? Najprv sa zbiera trhová plodina, zimná pšenica. Potom pozbierame repu a zemiaky.
Môžem ti pomôcť. Asi ťažko. Máš pravdu. O obrábaní pôdy neviem nič. Budeš sa starať o domácnosť. Potrebuješ drobné? Nie, nejaké mám, ďakujem. Budem v knižnici. Čakáte prírastok? Áno, čakáme. Úžasné. Áno, madam. Máte knihy od Henricha Schliemanna? Píše sa to z H alebo z H? Máte lepší prehľad. Myslím, že to bol archeológ. Pozriem sa. Ak ma chcel otec potrestať, podarilo sa mu to. Livy, nepláč. Drahá, je strašný? Nie. Livy, ak by čo len sekundu s tebou zle zaobchádzal, prídem si po teba. Abby, neozval sa Edward. Nie. Livy, pamätaj, toto nie je navždy. Viem. Tak, spojka väčšinou drhne, púšťajú pomaly. Presne tak. Preraď. Napumpujú. Dobre. Tak. Je to jednoduché. Kontrolka ukazuje plnú, ale nie je. Musíš na ňu ťuknúť a potom ti na okamih ukáže správny stav. Vráti sa a ukáže plnú. Kde mám udrieť? Na sklo. Len na tú poklep. Ešte raz. Tak. Máme polovicu nádrže. Kanister s benzínom je vzadu. Pozri sa na nich. To sú Japonci? Dávaj pozor. Sú z tábora Amače. To je internačný tábor. Áno, farmári majú málo ľudí, vláda potrebuje potraviny, tak ich posielajú. Sú aj na tvojej farme? Našej farme. Áno, sú. Pane, modlíme sa za koniec utrpenia a vojny na celom svete. Amen. Amen. Ruth sa na teba už tešila, to je moja najstaršia. Ahoj, Ruth. Ja som Livy. Chlapci niekde lietajú, ale ak zbadajú jedlo, hneď prídu. Máš výborné šaty. Áno. No tak, Ray, nepredstavíš nás? Áno, pani Parkerová, to je moja žena Livy. Tvoja žena? Drahá, teší ma. Rada vás poznávam. Som pani Manželka. Parkerová. Poznám Rea, odkedy bol takýto malý. A pani Pratová. Nemali sme ani poňatia. Rada vás poznám. Marta nič nespomenula. Veľké požehnanie. Pomôžeš mi prestriť stôl? Ahoj.
Vy nie ste odtiaľto. Už sme mali oriestra. S touto našou situáciou. A žiadna vhodná mladá dáma. Ale taký milý mladý muž. Ako ste sa spoznali? Utiekla som. Stretli sme sa v Denveri. O romantické, netušila som, že si bol v Denveri. Viete čo, poďte si k nám prisadnúť. Radi by sme ostali, ale musíme ísť. Ďakujeme za koláč, pani Pratová. Vychutnám si. Dovidenia. Aká milá. Áno. Počkaj ma, ešte musím zaniesť list na poštu. Je nedeľa. Potom ho pošlem. Už mám aj známku, len ho hodím do schránky. Je pre moju sestru. Edward Brown, námorná letecká základňa. Dá sa tu kúpať? Je to plitké na kúpanie. A dole je dosť bána. Rada plávaš? Áno. Plávanie som zbožňovala. Vďaka, že si klamal. Chytať ryby uprostred dňa nie je najvhodnejšie. Hlavne, že sme tu. Rybačka je len výhovorka, predpokladám. Počkaj. Ukážem mi to. Nie. Urobím to ešte raz. Ale toto je dobré. Pozri. Prepáčte. Nie, vy prepáčte. Čo pozorujete? Motýle. Zbierate ich? Nie. Zakresľujeme naše pozorovania do notesa. Ja som Livy. Žijem tu, na farme. Musíme sa vrátiť do práce. Nie, počkajte. Čo vám kvôli mne ušlo? Akého motýla ste videli? Modráčik obyčajný. Tam. A je tu veľa druhov? Áno, stovky. Aké? Strieborno-bodkovaný skokan. Babúčky osikové, lišé tabakové. Bodkované. Môžem sa pozrieť do notesa? Sú nádherné. Ďakujeme. Pozrite. Tam. Čo to je? Sírovec. Istý druh sírovca. Dosť, prepáčte, Franklin, stoj! To je váš pes? Nie, dosť, nie ste náhodou smedné? Mali by sme sa vrátiť. Viete čo, kedykoľvek k nám príďte. V chladničke máme vychladenú Coca-Colu. Ďakujeme. Počkajte, ako sa voláte? Rose Umaharová. A Flory. Dovidenia. Ahoj. Choď preč, Franklin. Choď. Som asi vo 4. mesiaci. Áno, myslel som si to. Celé to bol omyl. A keď sa narodí, nebudete ho vnímať ako omyl. Rada by som vám verila.
Verte, pani Singletonová. Mohlo by sa narodiť tak 3. decembrový týždeň. Vianočné dieťa. Keď sme už tu, musím poslať list. Všetko je v poriadku? Všetko ide podľa plánu. Kedy by sa malo narodiť? V decembri. To som vedela aj ja. Ľudia sa to dozvedia. Dieťa príde na svet skoro. Čo si pomyslia? To ma nezaujíma. Ako môžeš byť taký? Ľudia kritizujú a klebetia. Nepovedia ani slovo. A to už prečo? Lebo chcú pre nás to najlepšie. Vonia to dobre. Fiesta omeleta. Dala som tam veľa jalapeňo papričiek? Nie, akurát. Dobre. Zabudla som sír, mohol to zjemniť. Počkaj. Čo to je? To bude Hank. Čo je to za čudný zvuk? Baker. Robíš? Tak, povedala si, že rada plávaš. Kopem jamu, aby ste sa ty a dieťa mohli v lete kúpať. Dieťa. Teta Liby! Ahoj. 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 Dúfam, že nevadí, že sme sa zastavili. Chlapci to musia vidieť. Jama sa tu nekope každý deň. Ten, ktorý práve prebehol okolo, je Chester a toto je Hank junior. Ahoj, Hank junior. Ahoj, rád ťa spoznám. A ja teba. Môžem? Čo moje vlasy? Vyzerajú skvelo. Musela som jej urobiť účes presne ako máš ty. Hank, zlato, dávaj pozor na brata. Nech sa nedostane pod tú vec. Ahoj, Franklin. Chlapci, dávajte pozor! Už si vybrala meno pre svoje bábätko? Ruth. Ty si mi povedala, že čakajú bábätko. Čakáte? Ešte som nerozmýšľala nad menom. Mne sa páči Patrícia, ale rodičia ma pomenovali Ruth. Ruth je staré biblické meno. Podľa mňa je to veľmi pekné meno. Ďakujem. Snáď si ho už nechá. Pozor! Pozor, poďte odtiaľto! Veď vidíte, že strýko je za volantom? Marta, ty si v tomto dome vyrástla? Áno. Postavil ho starý otec. Predtým so starou mamou žili v domčeku, ktorý je ešte stále tam na južnom poli. Pravda? Vážne? Takže ste nikdy nežili inde? Nie. Ale náš malý brat Danny bol dobrodružný typ.
zväzku. Ani neviem, že to mám. Rudo, nebuď zvedavá. Ako by som ťa neučila slušnosti. Pomaly, pomaly! Máš tam príliš veľa hliny! Počkaj! Daj to dole! Pákou vľavo! Nepočul si? Bože! Nie doprava, ale vľavo! Nie je k tomu nejaký manuál. Aj keby bol, myslíš, že by ho prečítali? Je to ľahké, nie? Ja som ho nežiadala, aby kopal tú jamu. Neviem, prečo si robí starosti. Chcel ti urobiť radosť. Asi nebudem tancovať. Marta bude rada, keď prídeme. Vždy bola blázon do tanca. Najradšej má Slima. Teba nikdy nezaujímalo, čo je tam vonku? Za tvojou farmou? Niekedy. Nie si zvedavý, ako žijú iní ľudia. Rád sa prejdem, ale najradšej zaspávam na mojej pôde. Tvoja pôda. Zdá sa, že príčinou každej vojny v dejinách je vlastníctvo pôdy. Páči sa mi názor indiánov. Sme len dočasní strážcovia pôdy, na ktorej žijeme. Pre mňa to nie je dočasné. Tvoja rodina vlastní túto pôdu menej ako 100 rokov. V porovnaní s históriou zanedbateľné. Ale v mojom živote najdôležitejšie. Gratulujem, sestrička. No konečne, nevedela som sa dočkať. Poďte, bude zábava. Mal by si zatancovať. To je v poriadku. Poď. Určite. Áno. Fajn. Ideme na to. No. Hank Junior. Poď. Ide ti to? Áno.
Ja som mŕtvý. Dnes sme sa tu zišli, aby sme oslávili narodeniny. Túto milú dámu poznám, odkedy mi vravia Slim. Hank vraví, že si výborná manželka. Svetá pravda, Slim, najlepšia. Vieme, že si úžasná matka a prvotriedná priateľka. Všetko najlepšie. Ďakujem. Všetko najlepšie. Ďakujem. Ďakujem vám, áno, všetkým. Si úžasná. Ďakujem, drahý. Milujem ťa. Ďakujem. Ahoj, Livy. Ahoj. Hneď. Ahoj. Tu je kola. Ďakujeme. Sadneme si. Utíkli sme nášmu dozorcovi. Flory. No aj keď to by sme asi nemali hovoriť. Je to tvoja pôda. Môjho manžela. Je pekný. Kto? Tvoj manžel. A vy, kde ste žili pred vojnou? V Kalifornii. Narodili sme sa tam. Chodili sme na univerzitu. Čo ste študovali? Ja angličtinu. Angličtinu? No, chcela som vyučovať literatúru. Rose vždy plánuje dlhodobo. Všetko vo svojom živote si naplánuje 10 rokov dopredu. Ale toto si neplánovala, pravda, Rose? Zbierať zemiaky. Ale mala som plány. Ja som si ešte nevybrala. Mala som príliš veľa záujmov. Mnoho chlapcov. Ja som chodila na univerzitu v Denveri. Študovala som archeológiu. Raz by som chcela navštíviť Turecko, vidieť stratené mestá Efez a Troju. Naozaj? Prečo si odišla zo školy? Moja mama ochorela a Abby, moja sestra, bola vydatá, tak som bola s mamou, až kým nezomrela. To mi je ľúto. A potom, než som sa nazdala, jednoducho, teraz som tu. To je romantické. A kedy budeš rodiť? Flory. Prepáč. Nie, už je to vidno. Prepáč, že vyzvedáme. Nepotrebuješ tehotenské šaty? Ešte som o tom nerozmýšľala. Náš otec je krajčír. Všetci u nás šijú. Vyber si látku a my ti niečo ušijeme. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Nemá za čo, už ideme. Ďakujeme. Ahoj. Vietor sa obrátil. Fúka zo severu. Dnes som sa spriatelila s 2 dievčatami. Pozorujú motýle. Niekedy by som ich mohla vziať na vychádzku do hôr. Japonky? Sú to Američanky. Ale vyzerajú ako Japonky. Obvinuješ ich za Pearl Harbor, za smrť Daniela? Nie som až taký hlúpy. Viem, že nie sú tí, ktorí tam bombardovali. Udržujú zber úrody v chode už pár rokov. Nepovedala som, že si hlúpy. A ja som nepovedal, že ich nemám rád. Len som povedal, že sú Japonci. Udržuješ si odstup. Mám tu toho dosť. Musím svoju farmu viesť celkom sám. Nemám čas chodiť na pole a zoznamovať sa. Rose a Flory chodili na univerzitu.
Ani nevieš, aké je dobré baviť sa o niečom inom ako o osive a počasí. Ale viem. Ďakujeme ti, Pane, za dary a majme navždy na pamäti tvoju lásku. Amen. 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 Podaj mi zemiaky. Najprv si polož na kolena obrúsok. Dáš si pečivo, Lívy? Áno. Ďakujem. Rej. Premýšľam o fazuli na severnom poli. Naozaj? Cena fazule bude určite stúpať. Áno. Čo si o to myslíš? Premýšľal som nad Trojou. Akou Trojou? To je stratené mesto v Turecku. V Turecku? Áno. Homér o tom písal v Iliade. Nikto nevie, či to mesto existovalo, alebo bola Troja len mýtus, až kým ju nenašiel istý archeológ. Ako sa stratí mesto? Pod pieskom. Museli ho vykopávať. Aha, vidíš? A my sme ho mohli vykopať s našim bagrom. Takže, Rej, budeme vysádzať tú fazuľu? A mali by sme. Dobrú noc. Dobrú noc. Abby? Abby! Abby! Ahoj! Ty si tu. Franklin, prestaň. Je všetko v poriadku? Nie. Stalo sa niečo otcovi? Ten je v poriadku, ale Kent, o týždeň ho posielajú na more. Ó, dráha, je mi to tak ľúto. Naozaj. Horšie, ako som si myslela. Veď je to koniec sveta. Je tu viac ľudí, ako si myslíš. Neozvala si sa celý mesiac. Viem, ale zrejme som si tu začala zvykať. Liu, tá sukňa ti asi malá. Poď dovnútra. Tak poď. Chcem, aby si sa vrátila do Denveru a bola so mnou. Abby, to predsa nemôžem. Ale prečo nie? Veď čakáš dieťa na farme s repou. Potrebujem ťa. Kent bude v zámori, kto vie ako dlho, a ja sa sama zblázním. Nemáš tušenie, ako osamelo sa budem cítiť. Tak som sa cítila, keď som sa starala o matku. Sedela som a čakala na tých pár minút, keď bola hore. Nebolo to od otca fér, že na teba hodil bremeno starostlivosti o matku. Mala som plné ruky práce s Kentom. Ale teraz by sme sa mali tak dobre, Livy. Len my dve. Až kým sa Kent nevráti. Ray, pozri, kto tu je. To je moja sestra Abby. Rád vás poznávam. Dobrý deň. Vítajte. A vieš, čo je najhoršie? Tie príšerné reči o vetroch a daždi. To
si ani nevieš predstaviť. O čom? Dážď. Každý tu hovorí len o počasí. Livy, kedy prídeš domov? A čo moje dieťa? Budem sa oň starať. Ty sa môžeš vrátiť do školy. Prečo nie? Otec bude spokojný. Si vydatá. Dieťa sa narodí v manželskom zväzku. Je viac spôsobov, ako otočiť koleso klebiedlivý. Stačí pár premyslených slov počas klebetenia v kostole. Čo tým myslíš? Dámy v Denveri sa budú predháňať, aby s tebou súcitili. Kto mal vedieť, že pije? Alebo že má takú povahu? Vieš si predstaviť vychovávať dieťa v takom prostredí? Nie, Ray taký nie je. Takže? Ray, nie. Je to najslušnejší človek na svete. Na tom nezáleží. Ide o to, aby to bolo najlepšie pre teba. Edward sa neozval? Nie. Livy, mala si toľko plánov. Nikto si nezaslúži manželstvo s niekým, koho nemiluje. A ty už vôbec nie. Pozdrav odo mňa otca. Iste. Pýta sa na mňa niekedy. Áno, občas. Vôbec nevieš klamať. Pošleš za mňa tento list? Áno. Ahoj. Mám ťa rada. Rúžové líčka, malé palčeky, dieťatko naše má. Modré očka, prsty tiež, obratné ako sa len dá. Ray? Áno. Spieval si. Čo to bolo? Pesnička, ktorú nám spieval náš otec. Chcel by som ju spievať aj ja, dieťatko. Moja sestra chce, aby som išla porodiť do Denveru. Do nemocnice. Kde je? Už odišla. Pripravím obed. Vidlochvost. Pravdepodobne vidlochvost feniklový. Tie bodky na krídlach sú nádherné. Falošné oká. Flory, zachytila si to? Áno. Falošné oká sme tu nepriateľa. Aj nočné mory ich majú. Ako rozoznáte moru od motýľa? Mory spia s roztiahnutými krídlami. Motýle majú krídla pri sebe. Mory majú ochranné sfarbenie, splývajú s okolím. Motýle sú odvážne. Pozri sa na niektoré druhy, ktoré sme našli, vidíš? Sú farebné. Čo to je? Tam mali byť len naše pozorovania, Flory. Nebuď nervózna. Hotovo. Flory! Pozrite, tam. To je krása. Bude ti to svedčať. Obľúbená farba manžela? Neviem. A tvoja? Modrá a červená. Ako falošné oká u vidlochvosta. Presne tak. Čo toto? Páči sa mi to. Náš otec šije to najlepšie oblečenie.
Bolo by skvelé, keby si spoznala našich... Nedotýkajte sa tej látky. Ja si ju kúpim. Vy ste tu s nimi? Áno, som. Šéf by ocenil, keby pokračovali vo svojej ceste. Odtiaľ to už nič nechceme. My true love was true. I of course replied, something here inside cannot be denied. Nemci. To sú nemeckí zajatci. Prídeme na skúšku. Áno. Ahoj, Livy. Ahoj. Uvidíme sa. Už som sa bál. Prepáč, že meškám. Našla som domček. Ten, o ktorom hovorila Marta. Pozri, hroty šípov. Livy, nechcem ťa sklamať, ale môj starý otec mal pištoľ. Nepoužíval luk a šípy. Viem, ale jeho alebo starú mamu zaujali natoľko, že ich začali zbierať. Pozri, je plná pazúrikov. Niekto z vašej rodiny bol nádejný archeológ. Vidíš? Chcela som, aby to otec ušiel sám. Ale odkedy sme sa presťahovali, necíti sa dobre. Zobrali mu prácu. Aj náš dom. Ale on hovorí, musíme dokázať svoju lojálnosť. Musíme im ukázať, že sme dobrí Američania. Verí vojnovým záväzkom. Flory. Matka nie je o nič lepšia. Donútila nás poupratovať dom. Prestaň. Museli sme predať náš dom za polovičnú cenu. A aj tak matka naliehala, aby sme ho upratali pre nových majiteľov. Aj navoskovať podlahu.
Nechápem, prečo si kvôli tomu taká nahnevaná. Museli sme nechať dom čistý. Lenže náš dom nám ukradli. Vieš, prečo je v tábore tak málo mladých mužov? Prečo? Odviedli ich na vojnu. 442. pluk, bojujúci vo Francúzsku. Dosť. Rose je ako naši rodičia. Vždy slušná, vždy dobrá. Ďakujeme, Livy. Nie, ja ďakujem vám. Ďakujem. Nemá za to. Livy? Niekoho som spoznala. Florence! Stretli sme sa na jednej farme. Tam pracuje, dohliadal na nemeckých zajacov. A dal mi toto. Patrilo to jeho matke. Musíš pre neho veľa znamenať. Áno, to mi často hovorí. Flori, musíme už ísť. Rose len žiadli. Chcem, aby ste sa spoznali. Dobre? Samozrejme. Fajn. Ďakujem. Ako sa volá? Volte. Ahoj, Livy. Ahoj. Ahoj, Livy. Ďakujem. Ahoj. Prečo si ho spomínala? Čo sa deje? Moje artefakty z domčeku, čo to robíš? Len upratujem šop. Kde je to platené vrece? Čo si s ním urobil? Livy! Bolo úplne dole. Ešte ani nehorelo. Livy, toto je pracovná farma. Ak je niečo zbytočné, tak to vyhodím. Myslel som, že je to odpad. To nie je odpad. To je história. Vaša história. Urobím všetko. Len aby si bola šťastná. Viem. To viem. Drahá Livy, určite sa ti bude páčiť aj pivnica. Ale opatrne, je to tam zaprášené.
Bližšie. Tak. Naozaj neviem, prečo dávame do domu starý volský záprach. Týmto asi tvoj starý otec poprvýkrát prelomil túto pôdu. A mne to prelomí chrbát. Teraz ti ukážem, čo je pre mňa najhodnotnejšie. Daniel Singleton, americké námorníctvo. Nechal som sa prehovoriť. Dohodli sme sa, že ak tu ostanem, dá sa k námorníctvu. Obkolesený pevninou celý čas sníval o oceáne. Bol som najstarší. Ja som mal ísť. Váš telefón zvoní cink, cink, cink. Ocko, poďme do Wilsonu. Dobre, tak poďme. Jeden cink, to je pani Paulsonová, cink, cink, McGregorovci a cink, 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 to je váš signál. Cink, cink, cink. Haló? Rozprávame sa cez telefón. Ahoj všetci, tu je Hank. Funguje to? Ahojte, Daliby. Chceš ísť dnu? No dobre, poď, poď. Začína byť chladno. Tak poď, Franklin. Ahoj. Nepúšťam zvieratá do domu. Von! Choď von! Rýchlo, rýchlo! Von! Zmizni! Len na noc. Je strašná zima. Vyrástol som tu. Stoloval za týmto stolom a mama nikdy nepustila psa do domu. Ja to tiež neurobím. Ale mrzne. Dnes prišlo toto. Pre Livy Danovú. Asi nevie, že si sa vydala. Idem na nočnú do továrne na repu. V tomto ročnom období to občas robievam. Neobťažuj sa čakaním.
Nevedela som, čo mám urobiť na raňajky. Nikdy tak skoro nevstávam. Urobila som vajíčka a usenú kašu. To netreba. Len obyčajné vajíčka, bez cibula a papriky. Rej, počkaj. Je mi ľúto, že som pustila psa do domu. Neuvedomila som si, že ťa to urazí. Bude mu dobre s ostatnými zvieratami v stajni. Niečo ti musím povedať. Hneď prvý deň som sa pozerala do stolíka. Nedokážem vysvetliť prečo. Prepáč. Môžeš sa pozrieť kdekoľvek. Ja pred tebou nič neskrývam. Sú tam hodinky. Tikajú. Ale nikdy si ich nemal. Sú môjho otca. Niekedy ich natiahnem, keď si ho chcem pripomenúť. Pamätám si, aký bol dobrý na mamu. Taký manžel chcem byť aj ja. Hneď v ten prvý deň som ich natiahol bez dôvodu. Len pre šťastie. Rej, urobila som chybu. O ktorej teraz hovoríš? Byť s ním alebo vydať sa za mňa? Bolo by lepšie, keby som odišla. Je vôbec niečo, čo máš na mne rada? Ahoj, Chester. Mama, to je teta Livy. Vítaj. Ahoj. Ruth práve o tebe hovorila. A si tu. Čítaš mi myšlienky? Ani nepotrebujeme telefón. Ale potrebujeme. A ja som myslela na teba, Ruth. Vieš čo, nechceš tieto šaty? Neviem si predstaviť, že by mi boli ešte niekedy dobré. Klobúk patrí k nim. Skúsim si ich. Len choď. Už ti Rej povedal. Podrobnosti neviem. Išli s Henkom do továrne na repu. Poď ďalej a posaď sa. Od začiatku som písala otcovi dieťaťa. Myslela som, že zomrel. Netušila som... Nie, on je vojenský inštruktor. Nebol v zámorí. Stretli sme sa na dovolenke. Celé mesiace som mu písala listy. Nebolo to správne. Po celý ten čas, pokiaľ sa neozval, som si predstavovala, že ma ešte stále chce. Ale dostala som list. Blahoželám, Livy. Si úžasné dievča. Dúfam, že nájdeš otca svojho dieťaťa. Pretože pochybujem, že ja som za to zodpovedný. Viem, že som Rejovi ublížila. Moja sestra chce, aby som sa vrátila do Denveru. Po dni vďaky vzdania asi odídem.
Keď Ray niekoho miluje, tak celým srdcom. Keď zabili nášho brata, takmer ho to vzalo. Ak plánuješ odísť, urob to čo najskôr. Jednu vec som od teba nikdy nepočula. Čo vôbec k Rayovi cítiš? Mama. Livy. Čo je? Čo sa stalo? Kričala si. Volala si mamu. Keď mama umrela, bola som osamelá. Dala by som život za to, aby ma niekto objal. A vtedy som ho stretla. Ako som to mohla urobiť? Ray, si ku mne taký dobrý. Ďakujem. Ray. Šťastné vďaky vzdanie. Livy, to je milé. Upiekla si koláč. Šťastné vďaky hovorila, vzdanie. že ste z Kalifornie. Áno, to sme. Livy? Áno. Nikdy som v Kalifornii Môžeme sa nebol. porozprávať. Dobre. Mohli by ste sa za 2 týždne zoznámiť s mojim priateľom? Určite. Možno by sme mohli ísť na vychádzku. Odísť odtiaľto aspoň na popoludnie. V poriadku. O koľkej? Stretneme sa tu na poludnie. Nie, to radšej nie. Na ceste pri šípke na obilie. Dobre. Ďakujem, Livy. Som vďačná za vás, samozrejme. A tiež sa modlím, aby táto vojna čo najskôr skončila. Ja som vďačný za tohtoročnú úrodu. Boh je k nám milostivý. A ja som vďačná za to, že príde bábätko. Som vďačný, že Danielovo miesto vedľa mňa nie je prázdne. Ja som sa za tých 6 mesiacov v tejto rodine naučila viac o láske, než som vedela za 25 rokov života. Dostalo sa mi lásky a tiež zhovievavosti. A za to vám ďakujem. Nikdy na vás nezabudnem. Ani na jedného. Šťastné vďaky vzdanie. Amen. Tak poďme na to. Ray? Musím sa rozlúčiť s dievčatami. Nechaj ho, môže tu zostať. Je zima. Prišla si sem. Chápala si to ako zmluvu medzi otcom a reverendom Caseom. Vydať sa nebol tvoj nápad. Viem, že už pravdepodobne premýšľaš o odchode, ale najprv ti musím povedať, čo k tebe cítim. Zamiloval som sa do teba. A milujem aj dieťa. Pre mňa si to najlepšie, čo ma stretlo. Livy, si krásna, talentovaná žena.
Si otrasná kuchárka, no nevadí, variť môžem ja. Viem, že tvoje srdce túži cestovať do vzdialených krajín, ale aj tu v okrese oteruje kus histórie. Ak sa ti páčia indiánske kaňony a sídla, pomôžem ti ich nájsť. Môžeš kopať, koľko chceš. Snažím sa ti niečo povedať. V deň sobáša som nemal prsteň. Ale teraz ho mám. Rej, neviem, či si ťa zaslúžim. Bude to fungovať? Áno, pretože raz odpustíš sama sebe. Ahoj. Prepáčte, že meškám. Ahoj. Viem, že by si nás nesklamala. Livy, toto je Voltaire. Rada ťa spoznávam. Ale kam chceš? Premýšľali sme, že pôjdeme na juh, tam, kde sme videli vidlochvosty. To je skoro pri Novom Mexiku. Voltaire odchádza. Tam dole má bratranca. Mohli by sme ho tam odviesť. Veď zamrzne. To je dobré. Voltaire je z Idaha. Je statný. Tak teda... poďme. Je to dlhý kus cesty. Zbláznila si sa. O čom to hovoríš? Čo ti nasľuboval? Neviem, o čom hovoríš. Flory. Videla som ho s ostatnými. Ušila si mu uniformu? Livy, ak nás nechceš odviesť autom, tak nás môžeš hneď vysadiť. Flory, prestaň. Čo prestaň? Žiarliš, pretože on ma miluje, čo? Tak prečo by odchádzal? Hneď ako sa vojna skončí, bude voľný. Ak niekto zistí, že si mu pomáhala, z Rose budete obvinené z vlastizrady. Mohli by ste ísť do väzenia, Flory. Tá uniforma ho spája nielen s tebou, ale aj s tvojou rodinou. S otcom, s matkou. Otec a matka s tým nemajú nič spoločné. Ani Rose. Počúvaj. Pôjdeme domov. Ty spáliš látku, čo ti zostala z tej uniformy. Zoberieš náramok a odhodíš ho do poľa. Odídeš, Flory, a neobzrieš sa späť. Si osamelá, snažíš sa urobiť si život lepší. Ale takto to nedosiahneš. Budeš za to platiť do konca života. Flory! Obidve vystúpte z auta. Povedz mu, že bude lepšie, keď nepôjdeš s ním. Bude lepšie, keď pôjdeš bez nás.
Poď sem. K nohe. Sadni. Zostaň. Zostaň. Walter, budem k tebe úprimná. V uniforme sa nedostaneš cez hranicu. Nein. Poď so mnou. Tadiaľto. Izba môjho manžela je tam hore. Vyber si oblečenie, zober si kabát. To, čo máš na sebe, nechaj na dláške. Manžel bude doma každú chvíľu. Poď. Walter. Flory ťa miluje. Vojna sa skončí, budeš voľný, no ak odídeš, ako ju nájdeš? Bitte, máte piť? Bitte. Áno, urobím kávu. Poď, Franklin. Spojovateľka, môžete ma spojiť s oddelením šerifa? Moment. Ďaká. Áno, prosím. Šerif, tu je Livy Singletonová, manželka Raya Singletona. Čo máte? Chcem oznámiť, že zajatec, ktorý utiekol, mi ukradol auto a smeruje na diaľnicu 22. Benzínu dôjde asi v momente, keď príde na most. Nie je ozbrojený, prosím, neubližujte mu. Ďakujem, pani Singletonová, ostaňte doma. A šerif, budem rodiť, potrebujem pomoc. Livy! Čo to preboha robíš? Chystám sa na pôrod. Už je to tu? Pošli Čo ma sa tu deje? rýchlo, Už to prišlo ponáhľaj sa! jasné, letím ako strela! Ďakujeme, doktor. Rúžové líčka, malé palčeky, dieťatko naše má. Modré očka, prsty tiež, obratné ako sa len dá.
Krásne, naozaj. Ďakujem veľmi pekne. A to je pre teba. Čože? Čo to dostala? Aká krásna. Motýl Ameriky. Ďakujem. Nie za čo. Jasné. Pozri sa, Danny. Hodinky tvojho starého otca. Raz budú tvoje, ale dovtedy ich budem pre teba strážiť ja. Musíme už ísť. Tvoja mama sa chystá loviť poklady. To nie je lovenie, ale jeho prvá archeologická výprava hroty šípov. Tak poďme na to. Poď, Franklin, poď. A zalietame si.